Dobrú chuť, Maťko! Na zdravie. A kúkaj sa na nás, čo robí. A naraz, poď rýchlo, rýchlo, no, dáme to rýchlo. Paráda. Poď, Maťo. Hop. Chcelo by to cukor. Poď, papkaj. Chcelo by to cukor. Ale cukor. Len tak ďalej. Dobre. Oh. Parádička. Poď, Maťo, že rýchlo. Ideme. Ešte nie, ty môžeš. Ešte. Mám dobrú chuť. Dnes je to všetko. Čože ty? Papaj. Poď, Maťo, spapaj to. No už len kusok, foty. Pove. Ticho, toto všetko. Ne, sa do toho nechce. Toto už nikdy nechce. A ešte chlapie na foty bude. Boha. No, pome. Že je, Maťo. Dobre, no. A ukáž sa. Otvor. Čakaj, musí ešte hubu otvoriť, keď to zažere. Otvor ústa. Maťo, rýchlo, otvor ústa. Ukáž jazyk? Áno, je to tam. No, paradička.